Mňa strašne fascinuje, jak má mačka vždy vie, kedy idem točiť. Takže len vykojte nás u nového videa, to bude opäť reakcia na moje staré obrázky a kresby. Kokos, netrhaj tú stoličku, netrhaj tú stoličku, ti ríkam, vieš do prdele. Stále sa nachádzame s kresbami v roku 2014 a minulý diel sa vám veľmi páčil, preto budem rada, ak aj tuto zanecháte like, komentár, prípadne odber a my sa môžeme hneď do toho pustiť. OK, ako sme videli už v minulých dieloch, tak som začala trošku kresliť aj anime a toto malo byť ocečko mojej kamarátky Krokiny, ktorá tu tiež bola už aj v tých predošlých dieloch a neviem, prečo som to kresla také strašne, strašne maličké rozlíšenie a mám taký pocit, že to určite bolo obkreslené, pretože toto by som asi z hlavy nenakreslila. Toto bol obrázok pre jedno typka na Bronis.cz. Je to teda jeho ocečko so Celestiou a v pozadí som ja, alebo teda moje ocečko. Samozrejme, horálka tam nesmie chýbať. Horálky sú dodnes môj všetko. Takže proste horálky boli moje už aj vtedy, tých 6 rokov dozadu a jedna vec, čo mi tu strašne tak nesedí, je tento podpis, ktorý je úplne že random, proste tu máme že Ogi, pod tým máme 1, 2, 3, je to jaksi divno krivo a je to proste ani ne že v rožku obrázku, ale proste centimeter od rožku obrázku. A akože to je dosť prepracované, musím povedať, a tu už som naozaj sa s tým vyhrala, je tam proste aj deň normálny, slnko, lúče, všetko možné, to je pekne vytenované podľa mňa. A tento obrázok už podľa mňa začínal mať tie grády, už to konečne začínalo niečo proste mať. Dobre, opäť tu máme nejaký obrázok mojej kamarátky Krokiny so Saskem, keďže jej obľúbená postava bola vždy a je Saske. A opäť tu máme podpis centimeter od rožku. Neviem, prečo som kreslila podpis centimeter od toho, ale tak dobre. Ja som mala vtedy nejaký špeciálny bráš na robenie trávy a preto som to tak aj robila, to mám proste random. Všetky pásky idú hore a jeden pás idú doprava. Tieňovanie také jednoduché, základné. A mám taký pocit, že to bolo asi znovu obkreslené. Nemám k tomu asi čo viacej povedať. A tu mi chýba, prosím, pekne pozadie. Wow, tento obrázok je dosť podarený. Hneď vám poviem prečo. Pretože mám taký pocit, že základ bol jemne obkreslený. Nebolo to úplne obkreslené, iba jemne, orientačne, aby som si nejak dala dokopy 1 plus 1, že to čo má kde byť. A tieňovanie je podľa mňa dosť super. Bolo to však inšpirované jedným obrázkom, ktorý bol práve na tento štýl kreslený, že mal aj takéto pozadie, takéto tieňovanie. Tak som sa inšpirovala a urobila niečo podobné. A je to dosť podarené podľa mňa a z tej doby to bol jeden z mojich najkrajších obrázkov vtedy kreslený. Áno, toto je veľmi krásne, není to vôbec krásne, ale v každom prípade Gogo vtedy robil nejakú súťaž kresliacu, že kto robí nejaký obrázok, vyhrá toto. Tak som sa tam zapojila s týmto, dala som tam nejaké vtedy typické postavy pre Goga a s týmto som sa tam teda prosím pekne prihlásila. Nevyhrala som samozrejme, nedivím sa, s takýmto čo by som nemala ani možnosť vyhrať, keď tam bolo milión x lepších artistov, ale je to plná celkom pekné. Aspoň som to skúsila. Wow, tu máme dosť pekný art moderného Sonika, klasického Sonika k jeho 23. narodeninám. Čo? Teraz mal pred mesiacom 29 a už proste... Čo? Už som nejako vedela proste lepšie tieňovať. Skúšala som opäť podobný štýl, ako som robila nejaký čas predtým a videla som, že mi teda ten štýl celkom padne, tak som tak kresla ďalej a bola ma dosť podarený obrázok, čo mi však nesedí a je to dosť veľká závažná chyba, sú tie ruky, že si dávajú proste placáka, ale ruky majú takto. Proste, ako z druhej strany chápeš, že ich má takto proste. Bože, dostala som krči do ramena. No, proste tie ruky sú zlé, mala som si nájsť nejakú referenciu alebo niečo. Tu som skúšala nejaké pixel arty, ak tak pozerám. Toto bol prvý, je vidno, že no tak to je otras. Ale počkaj, to je celkom... A ne, je to otras. Toto bol druhý, to je dosť podarené. To som kreslila. Kokos, to je fakt dobré. Asi som to kreslila, keď to tady mám. No a potom tu mám tohto týma, ktorý je tiež dobrý, to jak som urobila? To čo je? Lebo je to akože fakt dobré, toto bola dlhú dobu moja profilovka na Deviantarte. Bol jeden zahraničný sonikovský youtuber, volal sa Kobanrmany456 a to
toto bol fanart pre neho, čo som obkreslila z jeho actually nejakej fotky. Jo, toto bola originálna fotka, po ktorej to bolo kreslené, takže to vyzerá tak, ako to vyzerá, lebo už originál bol na hovno. Zároveň mám z tohto artu aj speed art, ktorý mi sám komentoval, lebo som ho otravovala na streame, nech mi to komentuje, kúkne si to prosím. A komentoval mi to, že to je dosť pekné, tak ďalej, čo ma veľmi potešilo. No potom, asi o 2 roky neskôr, to dal niekto na Twitter, a on to tam tiež nejako komentoval a úplne sa proste tomu artu vysmial. Čo bolo také celkom uf. A potom som to komentovala, že je, to je môj obrázok, to som ja kreslila. A týpeček, že... Toto bol veľmi podarený obrázok, čo som nakreslila v tej dobe. Úplne som nechápala, jak som to urobila. Experimentovala som strašne s tým brašom tej trávy, čo som mala, že som to použila aj ako srst. Je to inak Ahri z LoLka. Čo ma však štve je, že tá Ahri není proste v strede toho obrázku. Áno, keď si dáme toto, tak vidíme, že je proste viac doľava. Neviem proč, mi asi ujeli oči. Ale inak to je dosť podarené a keby nebolo Krokiny, ktorá vtedy so mnou volávala cez Skype a komentovala mi toto úprav, toto úprav, toto úprav, tak by takto dobre nevyzeralo. Ale je to fakt super a ešte stále sa mi to páči. Aj keď teraz by som to robila už lepšie, samozrejme. Opäť máme ďalší portrét, tentokrát je Matt z kanálu Tales Channel, čo bol tiež kanál zameraný na informácie zo sveta Sonika, ktoré som potom aj ja jednu dobu robila. Sonic News, možno niektorí ešte pamätáte, možno nie. Bol to tiež podľa nejakého fotky. Na tej originálnej fotke bol ešte tučnejší, než je tuto. Proste takto vyzeral originálne na tej fotke. Ako vidíte, tak ja som ho ešte stvrkla na tom obrázku. Mi to potom komentoval, tuším, na Twitteri a nejaký týpeček, nevyloženie on, ale nejaký random fanúšik jeho to komentoval, že tam je strašne tučný, ale vole. On bol v originále ešte tučnejší. To ja som mu ešte ubrala pár kíl. Páčia sa mi strašne tie vlasy inak a celkovo myslím, že tá tvár je celkom podarená. Áno, má tam ksicht, tak štyrka plech, ale taký ksicht mal aj na nemal. Čo? Dobre. No proste neviem, proč má takto tú hubu, keď tady ju tak nemá, ale myslím si, že keby si odmyslíme tú hubu, áno, tak to je celkom podarené. Tu máme Phineasa v Sonicovom oblečku. Bol to taký experiment aj s tým tieňovaním a celkovo sa mi to páči, to je dosť cute a super. Tomu nemám asi čo viacej povedať. Tu máme potom Ferba v Tailsovom oblečku a tiež rovnaký štýl ako predtým ten Sonic a tiež sa mi to páči. Do tretice všetko dobre, tu je ešte Izabela v Aminom oblečku. Jakože to, počka, čo? Prečo je toto srdiečko HD? A toto už není HD. A toto je HD? A toto není HD. Tak ja som bola slepá, či co? Mohla som dať nejaké srdiečka ešte aj tu okolo, jak to bolo... Ticho buď. Joj, toto bolo art pre jednoho typka, volá sa Luko. Pamätám si, že on mal strašne moc... Kočko, co robíš? A pamätám si, že on mal strašne moc rečí, že toto zmeň, hento zmeň, toto bolo lepšie a tak ďalej. A bola som dosť vynervovaná vtedy z toho. Úplne som si vravala, že... Ale páči sa mi jak tieňovanie, či už pozadia, alebo toho samotného auta, tak podľa mňa to bolo dosť dobré, aj tie mraky sa mi páčia celkom. A toto bol veľmi prepracovaný obrázok Sonika, Knucklesa a Tailsa. Sonic mi príde, že je najkrajšie nakreslený. Knuckles ten už trošku pokulháva, nesedí mi moc to tieňovanie, čo tam je použité, že je použité hen tak, ten zdroj svetla. No a Tails je akýsi moc černý, mi príde. Je asi tak černý, jak Sonic Adventure 2. Ale tie mraky... Tie mraky sú úplne úžasné podľa mňa. Sa mi strašne páčia a celkovo aj tá tráva, tá lopta sa mi strašne páčia, aké je vytieňovaná, to je dosť dobré. A aj to pozadie, ako som túto spravila. Podľa mňa tento obrázok sa mi veľmi podaril a týmto by som to aj rovno zakončila, túto epizódu reagovania na moje staré kresby. Čiže ak sa vám to video páčilo, určite like, komentár alebo odber. No a my sa uvidíme ako ďalšie videá. Zatiaľ, adios.